že akože to je tak brutál, že snáď ako nič iné nie je ako tak strašné pre mňa v tejto knihe. Nie, no tak ja som prvýkrát, keď som knihu čítala ešte v origináli, tak som si hovorila, že krava rodí v noci, že to je možno taký zvláštny výraz, ale rozmýšľala som nad výrazmi typu otelí sa, čo robí. A potom, keď som došla po istú kapitolu, nebudem to kaziť budúcim čitateľom, tak sa veľmi krásne otvorí, prečo krava rodí v noci. A bolo absolútne jasné, že tá krava nemôže sa oteliť, tá krava nemôže urobiť nič iné ako rodiť. Napriek tomu, že je to nesprávne, napriek tomu, že to možno znie naivne, ale nie, táto krava rodí a táto krava musí rodiť a tam nebolo o čom. Nad týmto som rozmýšľala veľmi dlho. A nie som úplne ten typ, ktorý by vedel vyjadrovať veci málo slovami alebo hviezdičkami, ale možno by som povedala, že je brutálna, intenzívna a niekedy až príliš. Ja by som to možno by som nad tým neuvažovala tak, že to, čo ma oslovilo, bolo jednoduché preniesť a to, čo bolo zložité preniesť, ma neoslovilo alebo mi nebolo blízke. Možno práve naopak. Jeho neskutočne silnou stránkou je silný prúd vedomia, rečí, myšlienky, ktorá sa valí ako rieka. A ono sa to neskutočne dobre číta. Myslím, že sa to musí aj veľmi dobre a prirodzene písať, ale pri preklade človek naráža na také malé výriky, ktoré začnú vznikať v tom prúde a idú akoby proti tomu prúdu. Sú tam občas sú tam isté alogickosti, potom sú veci, ktoré vyplývajú aj zo špecifik fínskeho jazyka, ktorý teda používa rôzne elipsy, prípadne nemá rod, čiže niekedy nie je úplne jasné, čo k čomu referuje, v akej časovej rovine sa práve nachádzame. To bola teda ako dosť výzva, ale myslím si, že to, čo je jeho silnou stránkou a to, čo akoby tvorí intenzitu toho zážitku, tak to je aj pre prekladateľa pomerne náročné. Potom tam boli isté malé veci, detaily, možno neviem, že úplná absencia, ale možno nedostatok, alebo nedokonalosť slovnej zásoby slovenčiny pre isté témy, napríklad čo sa týka homosexuálneho sexu alebo ani by som nepovedala, že islamskej terminológie, alebo skôr také ako islamskej kultúrnej terminológie, ako si treba z ľudia povzdychnú, keď u nás si niekto povzdychne, aj Bože. Začala som mať pocit, že som preniknutá v podstate na to kresťanskou terminológiou, že nech s tým človek robí, čo chce, proste žije v tomto prostredí, tak automaticky sa to na jazyk tisne tak, ako sme boli vždy zvyknutí. Takže mala som ale šťastie, že som teda konzultovala aj s miestnym imámom Mohamedom, aj s kolegom Michalom Talom ohľadom viacerých vecí a veľmi im za to ďakujem, pomohlo mi to. Ja si nemyslím, že je problém robiť s nedôveryhodným rozprávačom. Prekladá sa to tak, ako sa prekladá čokoľvek iné. To už potom záleží na čitateľovi a na jeho interpretácii, nakoľko je ochotný veriť, kedy mu skočí na lep a či mu vlastne skáče na lep, vlastne či sám rozprávač verí tomu, čo rozpráva, ako rozpráva. Je to v podstate v polovici v jednej rovine knihy je to dieťa, takže vidí svet vlastnými očami, chápe ho tak, ako ho chápe dieťa, možno prehnane, možno niekedy až moc hystericky, možno si isté veci interpretuje zle, čiže
alebo nesprávne, ale v podstate vždy správne cez tú svoju detskú optiku, ale asi inakšie možno, ako by si to interpretovali dospelí, alebo ako by si vykladali isté situácie dospelí. Čiže áno, je tam taká rovina možno až magického realizmu, je tam rovina neskutočnej krutosti rodinných príslušníkov. Teda, aby som ešte povedala, tak v podstate ide o dieťa, ktoré pochádza z Kosova, ale rodina žije pod statusom utečencov vo Fínsku a v podstate opäť, ako aj v mnohých predošlých dielach Pátima Statovčeho, sa jedná o neskutočnú kolíziu medzi oboma kultúrami a toho jedinca, ktorý sa dostane akoby do zovretia tých mlynských kameňov z mnohých dôvodov, mnohých kultúr, mnohých menšinových kultúr a v podstate nepatrí ani tam, nikdy, nikam a snaží sa s tým nejakým spôsobom vyrovnávať. Že áno, samozrejme, isté veci tam veľmi rezonovali, ale nemyslím si, že tá moja situácia by bola až taká vypätá, že by som sa až tak vymykala, až tak odlišovala, že v podstate vyzerám pomerne rovnako ako majoritná spoločnosť. Neviem, že Pátim vyzerá nejak ako veľmi odlišne, ale v podstate človek, keď sa pohybuje s rodinou, ktorá má vyslovene inú kultúru, tak áno, asi to majú ľudia viac, teda asi je to výraznejšie nejaký rozdiel. Ale že áno, samozrejme tie témy rezonujú a niekedy naozaj pichne do živého, ale okrem toho, že máme akoby spoločný prechod z jednej kultúry do druhej, aj keď teda akoby tá kultúrna priepasť medzi možno kultúrou Strednej Európy, kultúrou Slovenska, kultúrou Fínska nie je až taká markantná ako medzi Kosovom, kde myslím, že aj ako to náboženstvo hrá veľmi veľkú rolu, ten náboženský rozdiel, tak veľmi zásadná vec je, že sme aj kolegovia, umelci, spisovatelia a táto kniha má jednu ako veľmi silnú rovinu a to v podstate on pertraktuje svoju umeleckú krízu a rozpráva o postavení spisovateľa. Myslím si, že pokiaľ niekto sa zaoberá kultúrnou politikou kriticky aj na Slovensku, takže myslím, že si veľmi zgustne na tom, ako on tne do kultúrnej politiky aktuálnej vo Fínsku, aké je postavenie spisovateľa, s akými problémami sa potýka v závere knihy. Myslím si, že veľmi, veľmi akoby silný politický prejav a to myslím, že rezonuje aj akoby v tej umeleckej obci, že ako nemusíme to nejakým spôsobom zúžovať len na to, že je to o človeku, ktorý je akoby v zovretí dvoch kultúr, ale je to aj o umelcovi a o postavení umelca, o tom, ako umelec sa vyrovnáva možno s osobnou krízou, tvorivou, ale aj s akými problémami sa potýka v rámci politického, kultúrno-politického nastavenia súčasných spoločností a nevravím len o Fínsku alebo len o Slovensku, ale myslím si, že ako všeobecne v tomto polarizujúcom sa svete. Tak ako aj v knižke sa dozvedáme, tak je tu kapitola, ktorá je pre mňa akoby jednou z najsilnejších, keď učiteľka v škole malému dieťaťu roztrhá svätú knihu a to si myslím, že to je tak brutál, že snáď ako nič iné nie je ako tak strašné pre mňa v tejto knihe. Ako to nepochopenie, neporozume, zášť, nenávisť. Stretávame sa s tým my, keď vidíme von, ale stretávajú sa sem ľudia, keď prídu sem, keď sú trošku iní, stretávajú sa s predsudkami, čiže nie je to len o tom nedôvere, predsudkoch, s ktorými sa stretávame my, ale ktoré vytvárame my. Čiže my môžeme byť jedincom, môžeme byť minoritou, ale my vytvárame aj majoritu. A to by sme asi mali brať do úvahy a možno sa z toho takto akoby spätne poučiť.
zobrať si niečo pre seba. Takto sa niekto môže cítiť. Správam sa aj ja takto, som takýto necitlivý, som takýto kretén. No, pardon. Takže ja som sa nestretla až s takýmito akoby masívnymi prejavmi nenávisti, predsudkov, zášti. Určite nie, pretože nikdy som nebola v takom postavení, že by som prišla ako utečenec, že by mi niekto... Ale to si nemyslím teraz, ja hovorím o hlavnom hrdinovi, ktorý je, ako rozprávaš, nedôveryhodný, lebo nemôžem rozprávať, zapáti ma, neviem, akú má ako reálnu. Áno, iste čerpal zo svojich osobných skúseností, asi veľmi, ale čerpal aj z príbehov a je nedôveryhodný rozprávač. Takže treba to brať asi s rezervou. Ale verila by som, že sa to stávalo v 90. rokoch, že sa to stávalo v 2000-kách, že sa to stáva, žiaľ Bohu, doteraz. Takže ja, keď som sa rozprávala s kamarátmi niekde na ulici, tak ako niekto mi mohol do rusákov nadávať a ľudia boli potom akože veľmi prekvapení, niekedy tak pasívne agresívne reagovali, keď som im po fínsky povedala, že ako keby to bola ruština, tak v pohode, ale ruština to nie je, tak ako pardon. Čiže ľudia ako majú tendencie, hlavne istí ľudia majú tendencie hádzať všetkých do jedného vreca, majú tendencie generalizovať na základe nejakých svojich možno dosť skreslených predstav o tom, čo je zlé, čo je pre nich nebezpečné. Ale to robíme asi aj my tu a to robia ľudia asi všade na svete. Takže možno je tá kniha takým akoby celkom dobrým motivátorom pozrieť sa do zrkadla, nielen vidieť to svoje vlastné utrpenie, to svoje vlastné odsúdenie nejakou majoritnou spoločnosťou, ale aj opačne, či nevytváram takéto prostredie, ktoré by zraňovalo iných v zraniteľných pozíciách. Táto kapitola, teda táto kniha je akoby delená na dve časti a sú v nej kapitoly, ktoré sú pomenované a to sú kapitoly retrospektívne, čiže sa týkajú detstva rozprávača a potom sú kapitoly, ktoré sú číslované a to je línia akoby súčasnosti. Tak ja vám prečítam jednu vetu a ja dúfam, že vás tak navnadí, že si tú knihu prečítate. Tá udalosť mi zíde na pred regálom s cukríkmi a ja sa rozhodnem zabiť sa.